Čaute, poďte so mnou. A dnes tu máme krásne letné nohavice, ktoré nájdete už na e-shope. Saténové trička, máme vo veľa farbách. Postupne nahodíme na e-shop. Tieto šaty tiež nájdete bavlnené, výborná bavlna, tiež nájdete na našom e-shope. Oversize saka, rôznych farbách, tiež nájdete na našom e-shope. Krásny strih, univerzálna veľkosť a tieto brutálne overally postupne nahodíme na e-shop. Úplná novinka. A potom takéto krásne šaty, elegantné, ktoré môžete mať na svadbu, na hociakú príležitosť. Overally máme aj v kaki zelenej farbe a potom máme tu vo veľa farbách teraz takéto krásne, elegantné košelové šaty, ktoré zvýrazňujú pás, úplne sú super. Saténové, už moje sukne, vypadlo mi. Saténové sukne, ktoré máme tiež vo veľa farbách na e-shope a potom pokračujeme ďalej. Jak potrebujete elegantné šaty na večer, na svadbu, hoci kde, tieto krásne